Kika kráča po chodníku. To sú Lindiné nohy. Ježiš, aké pahýle. Ja? No, také špáratka. Lucína prdel. Jaké to tu je preplnené, nezdá sa vám? No pekne, Kika. To je tvoj šík. Čo? Jej trafilo sa. Povedala, ne? Jaj? Ja už nedúfam. Dúfam, že nejde. Prečo? Akurát keď nepotrebuješ. Budete to sa mnou teď. No. Daj. Dostávaš to. Vo trojke predávajú hotdogy? Áno. Majú, tak Vo trojke predávajú hotdogy? Priamo. Či nejdeš? No, nejdem z menze škol. Trúbky odchádzajú. Niečo iné. Čo? Nič. Koľko môžeš najviac nahrávať? Neviem. Koľko tam mám kapacitét. Kde sú? Nemôžem sa kde. Tam sú. Mali sme tam také romantické utekali až školu, tak križovatku. No aj s vreckovkami. No piču. Včera som 30 bol, 20 minút četala na tiež. Krásne si mal. Dajme všetci nohy do kopy. A nestúpajte. No je takto, akože. Teda máhavé. Dobre, stačí takto. Krása. Harry Potterovský šál. Erotik. Nehľadia mi ktorú rukavice. Neladí k rukaviciam. Kika ladí. Ani moc Tomu. K očiam. Nevidíš sa ja, aha, úplne. Máš bielové oči. Áno. Neviete, čo mi ide, rýchlo musím prebehnúť do zústu. Což tam? Bez mi ide. Mi ide? Tam máš pekný ostrov. A to je také krásne. Zdravím všetkých, ktorí mňa poznajú. Zdravím všetkých? Nie, zdravím všetkých. Ty počúvaš OK? A to som tak povedala, akože napríklad, ale to pravný servis. A to sa volávala, kedy taká reklama, že servis. A moja sestra sa to strašne ľúbilo. A včera sme sa so sestrou hádali, že komisár Rex má jaké auto teraz? Má oné Alfa Romeo. Oni mali zisky a budú dávať úplne od začiatku zase, od nejakého ďalšieho týždňa. To nie od začiatku, zase prvá séria. Asi. Napodobne tam je Alfa Romeo. Kde? Tam išla. Aha. Ďaleko. Napodobne Puškovaru. Pre televíziu má číta. Ale ona má úplne taký Ale že, taký že, a minule bolo na telo a ona, áno, čarnogórsky, ale ja som za prvé vykopať a rozprávala, vieš, že mama vždycky tak ruky alebo takto. Ja viem, no. Rozprávala a zrazu začali sa spolu na niečo smer, lebo ona povedala nejaký brept, ale zrazu nič povedala ďalšie a jej to došlo také smiešne, že ona, jak je ten rozstrel slov, či čo to je, no. a ono prečíta otázku, ona odpovedá a že on odpovedal, teda ten politik, že Volkswagen, no, on odpovedal, čo odpovedajú. on odpovedal, uteká mu síce čas, ale to nevadí, lebo ja a ona sa ešte smiala, vieš, takým zlatým hlasom zlatá bola, strašne. Ona